opatrenia spraviť to skutočne unikátny. Takže sme sa rozhodli, že zavoláme niekoho, kto môže byť pre nás vzorom a ktorý nás môže skutočne inšpirovať v tom, ako prekonávať prekáž. A teraz by som chcela spoločne privítať spolu s vami nášho hostia, ktorým je Bekim Aziri. One hour later. Ja budem voľať. Včerajšie vystúpenie hodnotím veľmi dobre, ale ľutujem, že som sa nezúčastnil afterparty, lebo som chorúčky. Čilo? Ty čo tam robíš vzadu? Ideme zo zájazdu z lyžiarského, Žedrovec. Áno. Tak som pluhoval, sneh všade, tak som pluhoval, krásne. Tam idem. Čo robíš? Lyži si kulo. Čilo si lyžová ička. On vie, čo je dobré, ja som asi rebra tiež preč. A hotovo. Merlin Medza. Aha, aha. Kopce. Tá sa nedostane. Ja áno. Neprovokujú tam kopačku na prsky. To sa postavil, dokázal. Účas si kúpil nové Jeezy. Tebe jebe vrách, ale to je top, kámo. Bekim, v tomto sa nauč chodiť, ne, na vozíku, ty ho, v tomto sa nauč chodiť, toto je cesta. Myslíš, že by ma rozchodili? Toto, čo? Rozchodili by ma? Neviem, brácho, preto chodím iba po špičkách. Ja budu chodiť po špičkách. Ja nebudu chodiť. Vieš čo, Bekim, asi pôjdem domov. Pustím si hudbičku, však je pekne, vytne tomu. Bocian Jan má zobáť do korán, Bocianka Janka, to čo je zač? Kolienka. Ne, pičuj na chalaňu. To ma udržuje v duševnej pohode toto. Daj ono, daj Maťa. Kamoško, tak teraz počúvaj. Týmto týram celú rodinu, kamoško, teraz. Ale teraz, počúvaj ma, toto je král. Ešte keď je babie leto, si zober, ak ideš po diaľnici, normálne tomu jebeš, v tomto tak 80, viac nejde to auto. No, nepridávaj. 80 tomu dám, 80. Teraz počúvaj.